Minimum starosti a maximálny komfort teraz nájdete v našej ponuke v Považskom Chlmci na ulici Podlaščeky. Máme tu pre vás 5-izbový villadom s užitkovou plochou 175 m2 a to všetko len 5 minút od centra mesta Žilina. Na prízemí vás privíta naozaj obrovská obývačka spojená s kuchyňou. Je tu aj samostatná izba, ktorú môžete použiť ako spálňu, pracovňu alebo ako hosťovskú izbu. Technická miestnosť a toaleta. Na poschodí nájdete 3 spálne, šatník, kúpeľňu a terasu so super výhľadom. Tepelné čerpadlo, rekuperácia, stropné fancoilové chladenie, príprava na vonkajšie žalúzie, na fotovoltaiku, dokonca na autonabíjačku. Dom je proste nabitý technológiami. Ak máte radi modernú architektúru, chcete výbornú dopravnú dostupnosť a minimum starosti, tak si s nami dohodnite obhliadku na tejto nehnuteľnosti ešte dnes. Ja vám prajem krásny deň.